Čierne diery sú jedné z najpodivnejších vecí v existencii vesmíru. Vyzerá to, že nedávajú vôbec žiadny zmysel. Ako sa vôbec vytvárajú a čo sa stane, keď sa dostaneme dovnútra čiernej diery? Predstavme si, že máme hviezdu. Vnútri tej hviezdy máme radiáciu a gravitáciu, ktoré majú dokonalú rovnováhu. Kým máme fúziu v jadre, hviezda zostáva stabilná. Ale hviezdy, ktoré sú väčšie ako naše Slnko, vytvárajú v jadre ťažšie prvky až ku železu. Železo sa zväčšuje, kým nedojde ku kritickému bodu, jadro kolabuje a behom sekúnd hviezda imploduje a nakoniec exploduje. Po prvé vytvorí sa neutrónová hviezda, alebo po druhé vytvorí sa čierna diera. Neuvidíme čiernotu, ale uvidíme horizont udalostí. Čokoľvek, čo presiahne horizont udalostí a chce sa dostať preč, musí cestovať rýchlejšie ako rýchlosť svetla, čiže je to nemožné. Nakoniec, čo vidíme, je čierna sféra odrážajúc čiernotu. Mimochodom, čierna diera len tak nevsakuje veci do seba ako vysavač, ale ak by sme naše Slnko vymenili za čiernu dieru s rovnakou veľkosťou, nič by sa konkrétne nestalo, okrem toho, že by sme všetci zomreli od chladu. Zážitok času okolo čiernej diery je odlišný. Zvonka sa zdá, že k približovaniu sa k horizontu udalostí spomalujeme, čiže čas plynie pomalšie, až kde by sme sa zastavili v čase, premenili do červena a nakoniec zmizli. Z našej perspektívy ale vidíme, ako sa celý vesmír zrýchluje, namiesto toho, aby sa spomaloval. Niečo ako pozeranie do budúcnosti. Pri zániku čiernej diery sa zvyšuje ale teplota, čiže čím je menšia čierna diera, tým je väčšia teplota. Nakoniec sa častice rozdeľujú pri horizontu udalostí, kde čierna diera stráca energiu, až nakoniec exploduje a zanikne. Ale všetky tieto slová sú len teórie, ktoré máme zo študovania vesmíru a fyziky, ako ju známe. Čierna diera je mysteriózna vec a možno jedného dňa zistíme celé tajomstvo čiernej diery.